Ahojte, zdravia vás Lazanie Brunovské. A Juša a Janča. Dlho sme sa nevideli a konečne sa vám ozývame akurát v takom krásnom fašiangovom čase. Fašianky začínajú od Troch kráľov do Popolcovej stredy. V tomto období boli typické zabíjačky, oslavy, tancovačky, dokonca aj svadby, pretože Popolcovou stredou sa začínal 40-dňový pôst. A pozrime, čo hovorí múdra literatúra. V ušom slova zmysle sa fašiankami nazývali len posledné 3 dni pred Popolcovou stredou. Oslavovali sa spevom, tancom, dobrým jedlom a všeličím vhodným na zavlaženie hrdla. Sám názov fašianky má súvis so stredovekými podobami nemeckého slova fašing s pôvodnom význame posledné napitie, čiže posledná možnosť vypiť si alkoholický nápoj. A my si teraz tiež niečo dáme. Tak, si mi slúbila povedať rozdiel, ale kľudne ťa nechám to sama. Ja sa budem pozerať. Ja? Rozdiel uvidíš, ale šišky sú také... A panky ti ukazovať nebudem. Šišky a panky robíme z kysnutého testa. Potrebujeme múku, kvasnice, kryštálový cukor, práškový cukor, mlieko, vanilkový cukor, štipku soli. Máme? Máme. Dobre. Do šišiek dávame lekvár a na fanky potrebujeme smotanu, rum. Mám. Rum. Rum. Teraz si vymiesime cesto na šišky. Pridali sme masť, mliečko a vymiešame. Fašiangové sprievody mali na Slovensku rozličné podoby. Líšili sa počtom masiek, spôsobom maskovania a podobne. Vo fašiangových obchôdzkach prevládali zvieracie masky, ich používanie sa pokladá za najstaršie. Obsahom bola totiž vo veľkej miere symbolika roľníckej práce a motívy spojené s plodnosťou. Vo fašiangových sprievodoch vystupovalo veľa postáv, ktorých pôvod súvisí s prebúdzaním zemi po zime. Zeme po zime. Zeme po zime. Medzi rozšírené a obľúbené masky patril aj medveď. Predpokladáme, že mal byť stelesnením kultu plodivej sily. A úplne najlepšou maskou bol pes.
alebo des. Na hlave mal paranicu na ruby, prilepené rohy, drevené vidly, pošťuchávali mi divákov. Maškary sprevádzali muzikanti, ktorí do sprievodu veselo vyhrávali. A počkáme si, kým nám cesto vykysne. Zetneme brezu, zetneme bučka, u potočka. Nech na nem kokočka, ne kukučka, ne kukučka, ne kukučka. Kažu sami ženi, nemá dobra. Dobicu mi dávajú, dievča mi nechcú dať. Cesta nám krásne vykysli. Čo budeš robiť teraz? Funky náladu! Ideme na to! Nápad s pekáčikom bol môj vlastný, bol dobrý, ale teda nevyšlo to. Musela som preliať, zmeniť hrniec. Pánky alebo šišky nám musia totižto plávať a v tom pekáčiku sa nám to málo prehrievalo na krajoch. Teraz sme robili šišky plnené lekvárom. Z tohto cesta urobíme šišky s dierkou a lekvár bude na vrchu. A z tamtoho cesta pánky. Zmieša práškový cukor s vanilkovým a ideme obalovať.
Dielo je dokonané, šišky aj fánky sa nám podarili. Ďakujeme za sledovanie. A tešíme sa na vás pri ďalšom pokračovaní. Ahoj.